najdou, protože aj to rychle je jasný. Tak já už předávám mikrofon. Super, ďakujem pekne, vitajte všetci. Takže ak nám to spustia, tak budeme aj vedieť presne, o čom dnes budeme hovoriť. Dnes budeme hovoriť o zdravej pôde a ako túto pôdu oživiť. Asi spustia. Takže pozývame každého do Smart Farming oblasti, kto by sa chcel dozvedieť viac o zdravej pôde a vplyvu zdravej pôdy na rastliny. Moje meno je Darina Štyriaková, som z firmy Ecolife zo Slovenska a náš distribútor v Česku je 4Leaves Agro. Sme biotechnologická firma, ktorá je ocenená aj svetovo najuznávanejšou poľnohospodárskou univerzitou Wageningen. Dokonca vyhrali sme Sustainable Innovation Award od nich. Innovation Award máme od najväčšej chemickej spoločnosti BASF, taktiež Bayer v Latinskej Amerike, ocenenie Ceres od Boha poľnohospodárstva, od Európskeho inštitútu pre inovácie a technológie, Zlatý kosák a mnoho iných. A teda už je to tu, výborne, ďakujem. Takže rada by som vám niečo povedala o zdravej pôde a jej vplyvu na imunitu rastlín a hodnotu výnosov a zvýšenie cukornatosti v rastlinách. Aha, a budem potrebovať asi to prepínatko, alebo ako by som si to tu prepínala. Aha, super, ďakujem. Takže keď je pôda degradovaná, je to v dôsledku nadmerného používania agrochemikálií. Takže tým, že sa tie agrochemikálie používali, tak vlastne oni vyzabíjali život v tej pôde a tým pádom aj mikrobióm v pôde je negatívne ovplyvnený. Častokrát tá pôda aj obsahuje všetky živiny, ale tie živiny do rastlín sa nedostávajú. A aj tie agrochemikálie sú neefektívne využívané. A to vlastne má dopad na rastliny, že sú slabšie, sú náchylnejšie chorobám a to nutí farmárov, aby používali viac a viac tých agrochemikálií. No, legislatíva chce presný opak. Oni by chceli vidieť znižovanie agrochemikálií. Teda ten mikrobióm, ktorý je v pôde, je veľmi dôležitý, nakoľko má rôzne funkcie. Dokáže prostredníctvom antimikrobiálnych metabolitov a prostredníctvom kolonizácie zabrániť šíreniu chorôb. To sa deje tak, že tie baktérie, napríklad probiotické baktérie, ale aj zároveň bacilusy a určité druhy sú silnejšie a bojujú o ich priestor a o živiny. A preto vytlačia iné patogénne baktérie, ktoré sú slabšie. Ďalej sú tu rôzne environmentálne stresy, ktoré vplývajú na rastliny. Napríklad vieme, tento rok je veľmi veľké sucho, sú veľmi vysoké teploty, poľnohospodárske plodiny trpia, úrody sú veľmi nízke, máme mrazy na jar a aj takýmto stresovým faktorom mikrobióm dokáže výrazne pomôcť. Ďalšie sú napríklad, ako som už spomínala, limitácia vo výžive. Keby aj všetky tie živiny tam boli, ale ak tam mikrobióm nefunguje správne, tak tá výmena živín nefunguje dobre. A teda tie živiny sú pre rastlinu neprístupné. A teda tá rastlina ich nevie poriadne prijať. A keď si zoberieme len taký jednoduchý dusík, tak celý jeho kolobeh v prírode dusíka je zabezpečený práve baktériami, ktoré dokážu fixovať dusík, robia denitrifikačné procesy. Ak ten mikrobióm v pôde nie je, tak bez neho tento dusíkový cyklus je narušený a tým pádom áno, dochádza k luhovaniu do spodných vôd. V našich vodách už máme vysoké obsahy dusičňanov a to by sa dalo zabrániť práve tým, ak by tá pôda bola živá, zdravá a tento proces v nej fungoval.
ako som už spomenula, antimikrobiálne metabolity. Je ich strašne veľké množstvo, od etanolu, cez rôzne bakteriocíny, rôzne reuteríny, rôzne organické kyseliny, fytohormóny, ako kyseliny salicylové. Tie všetky vznikajú v koreňoch rastlín, ak ten mikrobióm správne funguje. A tieto antimikrobiálne metabolity dokážu zabezpečiť to, že rastliny sú choré, sú zdravé a odpudzujú rôzne patogény, či plesne, či vírusy, taktiež bakteriálne choroby. A to máme overené aj my, lebo čo vlastne my robíme v našej inovácii je to, my to voláme inovácia ekobioluhovania, na čo máme aj certifikát od Európskej komisie, ETV, garanciu zelenú. A vlastne replikujeme to, ako pôda sa formovala a replikujeme to, čo sa deje v koreňoch rastlín. Čiže vezmeme, vlastne aj pôda vznikala zo zvetrávania minerálov storočia a rastliny vedeli vyživovať same seba počas symbiózy, kedy mikroorganizmy sprístupňujú živiny z minerálov v koreňoch rastlín. A my teda tiež zoberieme minerály, napríklad kremeň, oxidy železa, sľudy, žijúce, rôzne uhličitany a tie baktériami, mikroorganizmami rozpustíme, vzniknú nám tekuté živiny, krémik, hej, nie len NPK, ale aj železo, mangán, zinok, krémik, všetky veľmi dôležité pre správne zdravie rastlín. A tie by aj boli v pôde a boli by dostupné, ak by tam správne fungoval mikrobióm. Ďalej, tie samotné baktérie dokážu zregenerovať pôdu, sú probiotické, ako som spomínala, probiotické baktérie sú nielen dôležité pre nás, keď jeme acitko alebo ideme do lekárne si kúpiť probiotika, ale aj rastliny potrebujú mať zdravú probiotickú mikroflóru. A ďalej, tieto baktérie vyprodukovali práve tie metabolity, ktoré som popisovala, rôzne proteíny, alkoholy ako ten etanol, bakteriocíny, rôzne fytohormóny a rôzne organické kyseliny, ktoré majú takéto funkcie, práve pomáhajú potom rastlinám v tej pôde, aby boli silnejšie a prežili aj stresy, zvládali lepšie choroby a celkovo mali potom zvýšené aj kvalitatívne parametre, aj výnosy. Takže aj toto riešenie je certifikované pre Biolan, pre Demeter, pre ekologické poľnohospodárstvo a pár príkladov, ako potom rastliny dokážu zareagovať, čiže veľmi maličkou dávkou, toto je 3,5 litra na hektár, ktoré sa aplikovalo 3-krát, tak vidíme, ako výrazne rast napríklad jačmeňa sa podporil na Amrun ostrove, to je farma Hofmartinen. Ďalší príklad je aj tu priamo z Česka, kedy Mendelová univerzita robila testy plnej náhrady hnoju, dávkou 9 litrov na hektár 3-krát a fungicídov. A potvrdilo sa, že je to naozaj možné, výnosy sú porovnateľné, obsah dusíkatých látok v zrne je porovnateľný, odnoží je dokonca viac, čo je veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že tieto baktérie dokážu fixovať dusík. A teda tento dusík vytvoria v tej pôde, či zo vzduchu, dokážu ho lepšie sprístupniť. Takže je dokonca možná plná náhrada hnoju, respektíve 20% redukcia bola taktiež možná minimálnou dávkou 3 litre na hektár. Konkrétne príklady, ako to aj funguje v praxi, toto je Krčava, východné Slovensko, toto je severné Slovensko, Vitanová farma. Tu máme zase Nemecko pri Delbrucku, veľký farmár Buleako a čo si všimneme, tak je zdvih chlorofilu. To vám ukážem potom aj na veľkom vedeckom výskume. Je to nárast vo veľkosti celkovo rastlín, ale tá pšenica je aj zlatá. Má všetko, čo potrebuje. Všetky živiny, keď sú prístupné, nielen to NPK, ale všetky ostatné mikroprvky, tak ona je zlatá, má väčšie korene a je spokojná. A taktiež sa testovalo vlastne porovnanie s polpoľa ošetreného s fungicidnými prípravkami, keď teda bol tam tlak mučnatky a efektivita bola porovnateľná. Toto je veľká štúdia z Ondo Kuzmais univerzity, kde teda sa meral presný chlorofil v rôznych rastových fázach a je to porovnanie s inorganickým hnojivom, kde vidíme, že teda obsah chlorofilu je vyšší ako pri inorganickom hnojive a nie len to, potom aj všetky
parametre tej pšenice od biomasy a tak ďalej, až po teda ten výnos je dokonca ešte vyšší ako pri inorganických hnojivách. A ďalej, zároveň v tomto teste sme pozorovali, aký je dopad na pôdu. Takže dopad na pôdu je jednak ten, ako som spomínala, obsah dusíka. Máme zase, tu sú inorganické hnojivá a dosahujeme taký istý obsah dusíka, ako pri inorganických hnojivách, pričom my tam dusík nedávame, on naozaj teda prichádza či zo vzduchu a z iných zdrojov, teda je tam tá fixácia dusíka baktériami. A ďalej, čo si môžeme všimnúť, je nárast v organickom uhlíku a hlavne nárast v mikrobiálnom živote. Takže organický, teda mikrobiologický uhlík je navýšený. Ďalej dehydrogenázový enzym a rôzne parametre v pôde sú zlepšené vrátane prvkov. A taktiež, ako som spomínala, rôzne prvky sú veľmi dôležité pre rastliny. Aj taký vápnik, horčík, železo, mangan, tu sú popísané vlastne ich funkcie, čo dokážu s rastlinami urobiť. A keď si to všimneme, tak tým, že my tam tie tekuté minerály dodávame a sú v jednoducho prístupnej forme, tak sa dokážu aj potom nabohatiť v pôde. A túto štúdiu nám robila teda Poľnohospodárska univerzita Ondocus Majus a porovnávala sa kvalita pôdy, index kvality pôdy, ktorý bol vyrátaný na základe všetkých týchto parametrov a v porovnaní s inorganickým hnojivom pôda je výrazne, jej kvalita je navýšená. A teda zase len taký praktický príklad zo zemiakov, ak sa teda tam pridala maličká dávka, 3,5 litra na hektár, 3-krát, tak zemiaky nielen, že viac je tých zemiakov, sú väčšie tie zemiaky, ale zároveň sú zdravé a všade v tejto oblasti napríklad nemajú chrastavitosť, čo je plesňové ochorenie a neexistuje na to ani pesticíd. Ale pri tejto zdravej pôde, ktorá má probiotika, nehrozí takýto problém. A to je zase Jakubova voľa, napríklad slovenský príklad, ako potom vyzerajú zemiaky bez a s aplikáciou. A teda netvrdíme to len my, ale veľa vedcov po celom svete, ktorí dokázali ich štúdiami, že teda tieto probiotické baktérie majú antifungálne vlastnosti, vedia redukovať toxíny, ktoré sú produkované plesňami. A ďalej, keď sa testovalo napríklad 8 rôznych patogénov na zemiakoch, tak vo všetkých prípadoch bola 40 až 90% redukcia týchto patogénov práve takýmito probiotickými baktériami, ako je Lactobacillus. Ďalší príklad je cukrová repa, kde spolupracujeme so všetkými cukrárenskými firmami po Európe. Royal Kozunty nám testujú cerkospory, Norcuker, Zucuker a toto sú konkrétne výsledky, ktoré odprezentoval Norcuker z minuloročného testu, ktorý sme spolu mali. A teda, ak sa tam pridali tieto probiotické baktérie, tak áno, narastla úroda o 5,55 tón na hektár, ale aj kvalitatívna charakteristika. Čiže cukornatosť išla hore a o 1,24 tón na hektár sme vlastne zdvihli výnos cukru. Čo znamená pre farmára zhruba 250 eur na hektár, nárast v profite a investícia je dosť nízka, okolo tých 20 eur, lebo išli tam len 2 dávky. Ďalší príklad sú jahody, tie sú náchylné na rôzne choroby a robíme s veľmi veľa farmármi jahôd, aj s našim najväčším slovenským vlastne pestovateľom ovocia. Ten tiež potvrdil, že za 25 rokov takéto efekty nevidel a to práve pri regenerácii pôdy, kedy mu zahnívali korene, odumierali mu jahody a práve tam, kde dal tieto probiotika, tie jahody krásne prežili, boli zelené a zregenerovala sa tam tá pôda. Ďalší príklad je veľký farmár od Norimberku, Boss Erdbeere. Ten napríklad používa tieto probiotika, aby teda nemal problémy s múčnatkou a taktiež nám bežal akreditovaný test
test v univerzite v Novom Sade, teda nie len tá imunita, ale zároveň, ak sa to skombinuje s hnojivami, tak ich využiteľnosť je lepšia a tým pádom aj úrodnosť narastá. Čiže máme o 52% vyššiu úrodu, až o 60% vyššiu úrodu, závisí ktorý typ produktu a baktérií. A ďalej je možnosť zredukovať o 50% NPK a stále je o 7% vyššia úroda. A toto je zase praktický príklad z východného Slovenska, kde to potom aj vidno na veľkosti tých rastlín, čiže tie rastliny samotné sú väčšie, väčší počet plodov, sú voňavé, chutia oveľa výraznejšie. Aj na mladých sadeniciach to vidno. Keď tá pôda je zdravá, je tam všetko, čo je tam potrebné. Nie je potrebné tam dávať vysoké množstva hnoju, ale tá rastlina sa vie vyživiť sama a rastie oveľa lepšie. Je silnejšia, koreňový systém je výrazne zväčšený, takže aj takýmto biologickým štýlom je možné posilňovať rastliny. Takisto vo viniciach máme dosť veľa vinárov, ktorí už dokonca vedia bežať vinicu bez použitia pesticídov. Na určité choroby to funguje, na určité nie. Aj na to treba dať pozor, ale taktiež je tam zároveň zdvih úrody, cukornatosti, ak sa to dáva pri zbere, ale zároveň je tam potom zvýšená imunita. Napríklad v tomto prípade na tokaji botritíde, ale máme kopu vinárov, čo majú výborné skúsenosti s múčnatkou, u vás je to padlý. Napríklad také čučoriedky, toto je Vima od Bardejova zo Slovenska, tak tiež nepoužívajú žiadne hnojivá, nepoužívajú žiadne pesticídy a ak tam pridávajú tieto probiotické baktérie do pôdy, tak išli aj s úrodou hore, zhruba okolo 21% a 11% pri druhej variete, ale aj chutia tie čučoriedky úplne inak, kvôli tomu, že cukor sa v nich navýši a tú istú varietu Chandler, keď sme ochutnávali, tak cítiť tam naozaj ten rozdiel potom v tej chuti. A teda, aby som to nejakým spôsobom ukončila, netuším, v akom som časovom rozsahu, ale teda touto technológiou je možné, aby teda sa používalo menej agrochemikálií v tom poľnohospodárstve, čím sa šetrí aj pôda. Dokonca máme štúdie, kľudne príďte ku nám do stánku, máme tam stánok, na druhej strane máme aj vzorky, kľudne si príďte aj pre vzorky, ale teda ukážeme vám aj štúdiu, kde je potvrdené, že je možná úspora vody, ktorú nám tiež robila univerzita. Ďalej, ako som spomínala, tieto baktérie, ak sú v pôde, tak dokážu robiť fixáciu dusíka, dokážu dokonca fixovať aj CO2 do ich metabolitov a dochádza aj ku dekontaminácii, čiže aj hľadáme farmárov, ktorí by chceli mať zrýchlený prechod na ekologické poľnohospodárstvo, aby sa reziduá pesticídov zdegradovali mikroorganizmami v pôde a taktiež obnovená biodiverzita. Preto sme aj uznávaní svetovo ako umožnitelia regeneratívneho poľnohospodárstva a môžete nás vidieť v spodnom rohu, kde sme ako alternatíva hnojivám. Takže som rada, že aspoň pár ľudí si vypočulo niečo o tejto technológii na regeneráciu pôdy, ktorá zároveň zlepšuje výživu a zlepšuje aj odolnosť rastlín. A ak by ste mali záujem, hovorím, tu je náš stánok Forlius Agro, kľudne príďte pre vzorku, vyskúšajte si to doma, ako to funguje a dajte nám potom vedieť. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem ešte krásny deň na výstave. Užite si to tu. Dovidenia. Neviem, či ide ešte niekto za mnou.